silovky. Ještě mají čas, 40 sekund. Je vyručení Stihlíka. A teraz uniká Jakub Sukel, je tam sám, nezastavilo Petr Úrych a nádherný gól. Jeden gól krajší jako druhý v obošvrdovej sieti. A tento tretí z hokejky Jakuba Sukera stál opäť za to. A po tom, čo sa Popračania urputne snažili znížiť.